75 účastníkov, 30 pomáhajúcich rožňavských rúk, 25 chlebov, 100 litrov guláša a takto by som to mohla menovať ďalej. Avšak toto všetko nie je hlavnou myšlienkou akcie Animátorské All Stars. Rôznorodosť môže byť príčinou konfliktov, ale môže aj obohacovať. Práve kvôli vzájomnému obohateniu sa a získaniu nových skúseností sa dnes išli na animátorskom All Stars mladí lídri z Trnavy, Humenného, Prešova, Michaloviec, Banskej Bystrice, Žiliny, Dubnice nad Váhom a domácej Rožňavy. Organizátori hľadali tímové aktivity zamerané na rast komunikatívnosti, vzájomnú spoluprácu, odbúranie predsudkov a elimináciu akýchkoľvek foriem diskriminácie. Jednou z hodných možností, ktoré by v sebe zahŕňali uvedené predpoklady, bol hokejbal. S akými dojmami ste prichádzali do Rožňavy? Tak prichádzali sme tu veľmi dobrými dojmami, hlavne kvôli tomu, že tu stretneme plno ľudí, s ktorými máme niečo spoločné, napríklad animátorstvo alebo viera a môžem sa stretnúť takto pri dobrom športe. Takže celkovo asi tak. Myslíte si, že podujatia tohto typu pomôžu riešiť problematiku predsudkov? No určite, nakoľko sa tu stretávame chalani animátori zo salesianskych stredísk z celého Slovenska vlastne. Takže stretneme sa tu určite či už z východu, z západu, lepší hokejbalisti, slabší hokejbalisti, takže je tu možnosť sa spoznania a určitého odozdávania si skúseností, čo sa týka aj prekonávania predsudkov alebo možno riešenia problémov s mladými, ktorí často sa posudzujú na základe toho, čo majú oblečené, ako vyzerajú, z jakého sú prostredia. Ako hodnotíte akcie tohto typu z pozície primátora mesta? No, akcie, ktoré robia Salesiáni, celkovo hodnotím veľmi dobre, pretože Salesiáni nerozlišujú ani podľa náboženstva, ani podľa rasy, ani podľa ničoho iného. A viete, to, čo sa robí na území mesta, takéto niečo som vždy veľmi nadšený. O to viac, že tento pozemný hokej, alebo nie je to celkom pozemný hokej, ale hokej nie na ľade, to som ja robil Vari najradšej. Vtedy sme to robili medzi blokmi, na cestách a teraz veľmi kvitujem, že je to takéto prekrásne ihrisko. Mňa len teší, že aj mesto svojím maličkým dielom, keď trebalo pomôcť, tak sme sa snažili, aby sa toto ihrisko na takýto krásny obraz dokončilo. Takže hodnotím naozaj vynikajúco, som nadšený. Ako zatiaľ vnímate dodržiavanie pravidiel a férovosť hráčov? Zatiaľ v pohode, som milo prekvapený tým, že napriek tomu tie zápasy, čo som videl aj čo som pískal, boli síce tvrdé, ale boli vlastne také férové, že chalani, aj keď možno teda sa niečo tam stalo na tom ihrisku, ale brali to tak športovo, že sú to vlastne veci, ktoré sú zlí a nejdu po sebe nejako tvrdo, takže to tak do pohody, taká pohodička. Akým spôsobom môžu účastníci tohto podujatia pozitívne ovplyvniť prostredia, do ktorých sa vrátia? Tak tým, že sa navzájom tak stretávame a možno vytvárame nejaké priateľstvá a tak snažíme sa každý vyhrať, tak popri tom si môžeme tak všimnúť, že akým spôsobom na to ide každý jeden a akým spôsobom to robia tie mužstvá. A ja som si už tu teším od niektorých hráčov, ktorí sú čestní a vedia ísť dobrým príkladom, čiže mám určite aj pre svoje stredisko taký, čo by som chcel priniesť domov, že aj keď sa hrá, aj keď sa bojuje, tak nevadí. Radšej čestne a to je tá lepšia cesta, ktorá nás môže tešiť aj potom dlhšie ako to víťazstvo. S predsudkami sa možno stretnúť kdekoľvek. Dúfame, že aj animátorské All Stars nás prinúti premýšľať o tomto probléme a prispieje k jeho eliminácii. Pre Salesiánsky magazín z Rožňavy Lucia Solejová.